Diskotéka. Keď si to porovnám teda so Žatvou, čo je taký akože srdcový festival pre mňa, tak tam chýba ten Modrý stan a chýba mi Božka, teda kaviareň, ktorá tam ešte fungovala dávno predtým. Divadelná kaviareň vlastne. Také nejaké centrum, kde by sa tí ľudia mali možnosť stretnúť. Ale tak v podstate túto funkciu čiastočne plní Pasáž. To je veľmi dobrá reštaurácia. Majú tam fantastický kuráci šalát a ku kavičke dávajú aj koláčik. A tam vlastne človek presedí celé hodiny a občas ide aj na divadelné predstavenie. Mne sa napríklad nepáči, že hráme v Šapito napríklad. To som prosil volanie u usporiadateľov. Ale to prišla taká móda, že sa musí hrať aj. Ja mám rád divadlo, keď sa to hrá v nejakej miestnosti, kde keď prší, tak nepočuť, že prší, kde z divadla nie sú komáre. To sa mi nepáči na tom festivale, ale móda je taká. A viac o tom vlastne neviem povedať, lebo ten festival nepoznám. Čo mi trochu chýba, je tam síce kritická platforma, aj pokus o reflexiu, ale samozrejme teraz nehľadajme dôvody a príčiny, tých je vždy mnoho a každý si nájde nejaký argument. Ale mňa prekvapuje na tých kritických diskusiách, že každý zúčastnený, najmä divadelný teoretik, hovorí o tom, že to je veľmi biedne s tým našim slovenským divadlom. A potom, keď som sa zúčastnil niekoľkých tých platform aj minulý rok, tak zrazu tie reakcie zúčastnených ľudí boli veľmi kladné a pozitívne, že keby tam bol človek zvonka, tak má pocit, že vlastne všetko je v poriadku a môžeme sa rozprávať iba o nejakých detailoch. No a je to tak málo času, málo priestoru, no ale to je vždy ten problém, že sa to tak ako rýchlo zhrnie, tí tvorcovia tam samozrejme zase neprídu, majú na to svoje dôvody, častokrát pracovné. A potom vzniká tá základná dilema, vlastne, ktorú všetci riešime, že či ja sa mám zastaviť a vlastne si to celé zanalyzovať a zistiť, že toto je všetko nedostačujúce, plitké a mám vďaka tej konfrontácii a diskusii sa pokúsiť o prehlbenie a možno zúžiť počet tých tvorivých výčinov, alebo sa mám na to vykašľať, pretože utekám vlastne za tou ďalšou tvorbou. Že to je vlastne ako keby vždy problém tej dilemy, že či teda mám tvoriť, lebo veď to je moja úloha, som tvorca, tak tvorím. Vy, čo mi budete rozprávať, ja nesedím a nerozprávam, ja to robím. Alebo naopak mám sedieť a dlho o tom rozprávať a až potom začať robiť. A to neviem, že ako, či teda kombinovanie, alebo jedno z toho, alebo prečo sa rozhodnúť. Pravdu povedať, ja by som nešiel, ale môžem urobiť tomu súboru. Ten súbor chce hrať, chce sa prezentovať. Navyše je to ochotnícky súbor a sa má možnosť prezentovať medzi profesionálnymi divadlami. Tak to má pre nich určite veľký význam. No. Ale zase oni môžu dať aj honorár takže možno, že im aj nejaký honorár dajú. Tak také sú rôzne cesty do tých spojení. Dobre, ďakujem.